Čus! Vítam vás u ďakovného videa za odberateľov, 50 odberateľov, je to úžasné, 50 odberateľov, úplne epické, som za to veľmi rád. Jak vidíte, toto mám otvorený môj Jujo Chromik, takže beriem na vedomie. Jak vidíte, ja si na tej autorské práva teda moc nepotrebujem, mne to je úplne uritivý, hlavne, že sa vám to páči, že tam dávam nejakú tú hudbu. Čiže vidíte, koľko to má potvrdený obsah tretej strany, úplne, ja na to celkom serem, mne to je úplne jedno. Mňa to proste baví, to je úplne úžasné, hej, keď takto si môžem robiť, čo chcem, respektíve. No a chcel by som vám poďakovať. A, teda, môžete si vybrať špeciál. Prvý bude buď, jak ste videli moje nové intro, ktoré je toto. Ups. Hneď si opustíme. Takže jak vidíte, buď môžete si vybrať toto intro, ktoré je vlastne robené v After Effecte. Čo je na ňom robené, je vlastne maska, jak sa tomu tak hovorí. Okraje sú takto zjemnené, HD textúra natiahnuté na písme, zo šeji stieňované písmená, potom je ešte túto tieň a okolo idúce partikly, ktoré sú v efektoch na glow. Čiže to by mohol byť taký prvá vec, ktorá ma napadla. Druhá vec, ktorú by ste mohli chcieť, teda, je môj save z Minecraftu. Zverejnil by som môj save z Minecraftu, teda všetko, čo som doteraz hral, by ste mohli si zahrať aj vy. Čiže to by bola druhá vec. Tretia vec, tá je trošku šialenejšia, ale natočil by som niečo z karaoke party. Kto to nepozná, je to také online vecička, do ktorej musíte spievať presne do rytmu, čiže nie do rytmu, ale aby to malo taký istý zvuk. Štvrtá vec, tak, ale to neviem, či vôbec pôjde, uvidím, či to pôjde, teda sú to dve veci. Buď videá s facecamom, alebo vlog. Vlog, ten není istý a facecam taktiež není istý. Uvidím, ako to bude, ale pokiaľ si to vyberete úplne, budem sa to teda snažiť čo najviac spustiť. Mám kameru, síce nie najlepšiu, na vlogy mám kameru, lenže problém je, že nemám do nej SD kartu, sa mi zdá. Mám. Poviem presne, čo mám. Hitachi. A ďalej názov tu už není. A ona sa zapla. Hahaha. Epické. Dobre. Čiže to by bola ďalšia vec. Tretia vec. Štvrtá, piatá, šiesta. To je jedno. Neviem, vlastne už neviem asi čo nejaké veci. Ale chcel by som vám strašne poďakovať. By the way. Napíšte mi do komentáru, ktorí ste neboli zverejnení v tomto videu, špeciál za 50 odberateľov. Napíšte mi to do komentáru. Jak ste neboli na tej cedulke, tak si vás v budúcom diele osobne pridám hneď na začiatku. Teda v budúcom, lebo to mám pretočené. Ešte jeden diel, potom vyjde jeden diel a potom na ten tretí diel to vyjde. Čiže nejak piatok budete osobne zverejnení a bude to epické. Čiže napíšte mi, pokiaľ ste tam neboli. Ďalšia vec, možno sa pýtate, prečo bola Valeria H. na diamantovom bloku. Bolo to kvôli tomu, že ona bola môj prvý odberateľ zo všetkých. Čiže, aby som si to tak vysvetlil, je to úžasné, proste 50 videí, celkovo som ich spravil už okolo možno 200 za celú moju YouTube kariéru. 200 videí, je to úžasné. Si tak poprezerám všetky videá, ktoré som kedy robil.
Teraz ma napadlo úplne epická vec. Za poslednúčké. Zverejním vám môj Facebook. Môj osobný Facebook. Skype si môžete získať hocikedy, ale Facebook s mojou fotkou. Bitch! To nezískate len tak. Čiže pokiaľ chcete Facebook, tak napíšte to do komentárov a komentár, ktorý bude mať najviac lajkov alebo najviac komentárov, ktorý bude k jednej veci, napríklad chcem save, tak vyberiem save, ale keby bolo chcem save a 3 lajky, tak vyberiem save. Hej, akože na tom komentáre, že by boli 3 lajky. Čiže neváhajte, vyberte si to a odber dávať nemusíte, lebo jak to odberáte, tak to vlastne vidíte. Vidíte, aký som ja ku vám skromný. Čiže neváham zverejniť svoj Facebook. Neváham, vážne. Čiže, jak to chcete, tak mi to napíšte. Maximálne na Facebooku príjmem možno takých 20 žiadostí zo začiatku. Viem, že toľko sa ich tam ale neprihlási, ale zase nechcem tam mať veľa ľudí, keby som náhodou mal viacej odberateľov. A toto pozeráš. Počkať, vlastne to som nedomyslel. Nevadí, zverejním svoj Facebook. Bitch. Čiže pokiaľ chceš, aby som zverejnil svoj Facebook, daj komentár. Takže čaute.